Najstaršia prešovská fontána Neptún už má 190 rokov. Skrášľuje mestský park na Hlavnej ulici vo svojej plnej kráse od roku 1826, kedy ju dokončil košický kamenár a sochár Vincent Staviarsky. Ide o súsošie Neptúna, držiaceho v ruke trojzubec, obklopeného vodnými živočíchmi. Fontána bola postavená na mieste pôvodnej vodnej nádrže cisterny, ktorá dovtedy slúžila Prešovčanov ako rezervoár úžitkovej vody. V súčasnosti je to jediná takáto zachovaná nádrž, pričom pred postavením vodovodu bolo v Prešove 10 podobných cisterien. Zaujímavý je aj príbeh postavenia fontány, inicioval ju židovský obchodník Marek Hollander na znak zmierenia s mestskou radou, ktorá spočiatku s nevôľou niesla jeho prítomnosť v meste. Marek Hollander, ktorý už ako mladý nadobudol svojim obchodovaním veľké bohatstvo, sa v Prešove usadil niekedy medzi rokmi 1784 až 1789. Vďaka obchodovaniu mal viacero významných kontaktov, dokonca aj na cisárskom dvore. Okrem tejto fontány je na území mesta Prešov v súčasnosti ďalších 9 fontán.